Dnes liturgia pozýva nás, aby sme si položili otázku. Prečo konám dobro? Prečo snažím sa byť spravodlivým? Či moju túžbu konať dobro a byť spravodlivým sprevádza láska k Bohu a k blížnemu? Alebo tiež pýcha a túžba potom, aby som bol vychvaľovaný? Ježiš v dnešnom podobenstve ukazuje nám, koho Boh vypočuje. Ukazuje nám to v podobenstve dvoch ľudí, ktorí prichádzajú do chrámu modliť sa. Prvý bol farizej a druhý mýtnik. Pozrime sa na ich modlitbu. Najprv pozrime sa na modlitbu farizeja. Evanjelista Lukáš hovorí nám takto. Farizej sa postavil a takto sa v sebe modlil. Bože, ďakujem Ti, že nie som ako ostatní ľudia, vydierači, nespravodlivci, cudzoložníci, alebo aj ako ten mytník. Postím sa 2 razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Pozrime sa už na začiatok textu. O farizejovi čítame, že sa modlil v sebe. Môžeme povedať, že oči nemal upreté na Boha, ale na svoju chválu. Na inej strane je to pekné, že prichádza k Bohu a že ďakuje mu za všetko dobré. A tiež za to, že snaží sa byť dobrým človekom a že snaží sa konať dobro. No na druhej strane, farizej má v sebe tú pýchu, že on je ten najlepší, že on je ten najspravodlivejší a preto pohrdá všetkými ostatnými. Pozrime sa teraz na modlitbu mytníka. Jeho modlitba je úplne odlišná od modlitby farizeja. Mytník uvedomuje si svoju slabosť, svoju hriešnosť a preto ani oči nedvíha k Bohu, ale pokorne prosí ho o milosrdenstvo. A čo Ježiš hovorí? Hovorím vám, tento odišiel domov ospravedlnený a nie tamten, lebo každý, kto sa povýšuje, bude ponížený. A kto sa ponižuje, bude povýšený. Pozrime sa, čo nám hovorí evanjelium na začiatku. Pre koho určené bolo toto podobenstvo? Tým, čo si namýšľali, že sú spravodliví a ostatnými pohrdali, povedal Ježiš toto podobenstvo. Možno aj v našom živote sa stáva, že si namýšľame, aký sme to dobrí, aký sme to láskaví a zároveň pohrdáme ostatnými. Že iní sú klamári, že iní sú zlodeji a ja taký nie som. Liturgia povzbudzuje nás, aby sme si uvedomovali svoje slabosti, svoje hriechy, že aj my máme svoje za ušami. A zároveň, aby sme si uvedomovali, že to Boh je prameňom každého dobra i že to Boh dáva nám silu, aby sme konali dobro. Drahý Ježišu, ďakujeme Ti za všetky dobrodenia, ktoré nám dávaš a predovšetkým za Tvoje nekonečné milosrdenstvo, že nám neustále odpúšťaš naše hriechy a naše slabosti. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme žili spravodlivo, aby sme konali dobro a zároveň chráň nás pred pýchou, aby nemala ona miesto v našom srdci, aby naša spravodlivosť, naše dobré skutky vyplievali z lásky k Tebe a k blížnemu. Lebo sám hovoríš ústami proroka Ozeáša. Lásku chcem a nie obetu, poznanie Boha viac ako zápalnú obetu. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám krásny a požehnaný čas, krásny deň a pozývam vás aj zajtra.